Extrémne predražená značka, ktorú aj tak všetci milujú. Parfums de Marly. Delina, svieža, mladistvá hravá ruža a Delina Exclusive, ktorá je výraznejšia, ťažšia, keďže tam pridali kadidlo a úd. Určite dostanete kompliment a podľa mňa tieto za to stoja. Palatín, jemná púdrová fialka, taká milá, ale nestojí za tie peniaze a kompliment tiež asi nedostanete. Oriana je Orange Blossom a Marshmallow, je to taký sladký, cukríčkový, zvodný parfém. Je veľmi podobná Kilian London Be Shine, ale výraznejšia. Na toto dostanete kompliment. Valaya a Valaya Exclusive. Luxusná vôňa čistoty. Ak milujete takéto vône, oplatí sa vyskúšať a vydrží to neskutočne dlho, takže podľa mňa to stojí za tú cenu a zaručene dostanete kompliment. Tohtoročná novinka Athenize, kde je Orange Blossom, citrusy a tá prenikavosť z Valaje. Môj favorit z celej kolekcie a zaručene na ňom dostanete kompliment. Meliora, krásny jarný ovocný parfém, kde sú maliny, brusnice a čierne rybezle, len neviem, či je hodná až takej cenovky. Delina La Rose je jemnejšia, čistejšia Delina, kde je pridaná aj pivónia. Tiež neviem, či je hodná až takej cenovky. Ktorý je váš obľúbený parfém od značky Parfums de Marly?